Fotograf. Poviem vám o tejto akcii iba jedno. Fotograf. Ganky sú tu všade. A my sme jeden z nich. Ukáž nám style? Neukážem. Nechcem vidieť, jak vyzerám v tej šatke. Ideme na ďalšieho. Milan. Ja som vedel, že nikto nepríde tak ganky. Nice. Mario. Čo, tým, čo nechcel aj? Nevolal som na takú. Chytaj, Gimec. Poučí. Ukáž nám botasečky. Botasky kameruješ? Aha. Hops. To je krásne. Budú čierne. Na kameru ich sme. Daj no, teď. Láčo. Vidú mi predať tú vestu, mám kúsiť. Chom. Chom. Tak. Chom. Dobre, všetci sa už tešíme na Ježiška. mohli na ramenu mať. Čakaj, tyška, Tukneš si nejdi. mňa. Sekundu. Sorry. No, už to bude veľmi štípať. Tak. Teba mám na Môj kúdi? vonkajší style. Čakaj. Máš zapnuté? Povči, takú, jak má Míňo. Je poľovník. Poľovník. Čakaj. Okuliare tam mám. Botasky si zabula. Nemusím Juro, jak je zamyslený. ví, že som boss. Ani nevidno mu po tej okuliare. To ten plní. Pozrite, koľko bebečiek sme dostali. Áno. Predstavte si také množstvo guličiek v tomto zásobe. Hej, ale nestrel si do ksichtu, jak posledne. Ty čo robíš?